Je to vynikajúca falšovateľka Helen Trasková, ktorá tlačila dokonale 100 dolárovky. Až do chvíle, kedy prichytila svoju priateľku s jedným zo svojich severokorejských obchodných partnerov. Je na vás 10 miliónová odmena. Každý pokus o kontakt s nami alebo s kýmkoľvek je vaša smrť. Kasíno Izleta hlási, že ich počítačky našli za 4 hodiny 30 000 dolárov vo falošných stovkách. Vraždí a falšuje? Ochrana svedkov. Dnes o 19:00 na Wow.